Ahoj, ja vás vítam u nového gameplayu. Je to zase z hry Left 4 Dead jednotky, single player. A je to tokovo už, myslím si, že 13. gameplay, myslím, neviem. A dnes tu vlastne zase máme mapu, ktorú zase neviem ako sa volá. Ale to je jedno, vždycky to je predsa v nadpisu videa, takže vy to budete vedieť, keď to budete pozerať. A dnes tu máme takú menšiu témičku. No ani to nie je téma, ale to taká informácia, že vlastne o budúcich 2 týždňoch. Takže ja, vlastne dneska je útorok, hej? Dneska ešte ale poviem toto video, útorok 19.6. A vlastne ja už v stredu, už nebude gameplay a vlastne nebude až do 1. júla nebude žiadny gameplay. Lebo vlastne ja vo štvrtok letím do Turecka a budem tam 10 dní akože dovolenka. Čo znamená, že nedostanem vysvedčenie, takže nebudem posledný deň v škole, takže vlastne som si troška preložil prázdniny. A takže vlastne nečakajte potom vlastne celých tých 10 dní, vlastne nie je to 2 týždňa, ale takých tých 10 dní, no. Takže nečakajte videa tých 10 dní, ale vlastne tým pádom, že keď sa vrátime na prázdniny, tak to bude oveľa lepšie. Vlastne potom budú vychádzať videá častejšie, ako cez školský rok proste. Tak. A teraz je niečo v hre, takže jak si mohli všimnúť, na začiatku som používal obyčajnú devinu a túto, jak sa to volá, je to len škorpika. A teraz som si premenil na M4 a budem ju používať do konca. Potom si zoberiem molotov, myslím, ktorý aj tak potom zahodím, lebo si zoberiem pípačku, ktorú aj tak nepoužijem. Ale to až potom. A tak mám tu teraz písme burn. Točím to tak, že to okomentujem, teda vlastne natočím a potom okomentujem. A tak teraz myslím, tam nič není. A tam budú tie molotovy, myslím. Áno, tam. Dobre. A ešte k tým potom, tým 2 týždňom. Možno, neviem, či si tam zoberiem notebook, ale asi je, lebo keď, ja neviem, poviem spať, tak určite ja nezaspím pri tých tureckých hovadinách, takže ja si 100% neberiem notebook, budem pozerať filmy a ľúbosti. Po prípade si zahrám, takže po prípade môžeme natočiť, predsa Fraps alebo niečo cez internet nejde, takže to môžem natočiť a potom, keď idem domov, to môžem uploadnúť, môžem to aj renderovať a všetko spraviť. Takže vlastne, no, jak tak to môžeme spraviť, ale neviem, či tam budeme na to čas. Ani sa mi asi tak moc do toho nebude, keď tam furt budem len pri baze na diskotékách a tak. A neviem, čo by som ešte povedal. Teraz myslím si, že by sa nám mali otvoriť dvere. No tie je tam tiež hoté, a to je jedno, to vy vlastne vidíte. Už vyšíve v hre. No, zober to vypačky. Tam hore bude Hunter. Čo zrazu. Dobre. Takže zase tiež toto video budete vidieť vo fullscreen. Sa teda ospravedlňujem za to, že tie predchádzajúce diely neboli fullscreen. To bolo preto, lebo som to mal vlastne v okne. Akože aj teraz to mám v okne, ale mám to proste, dajme tomu na fullscreen, vtedy som to mal na také menšie proste. Aby sa mi menej prehrával notebook. Lebo no ja točím na notebooku, všetko mám notebook, nemám hrací notebook, mám obyčajný notebook. Neviem, čo to je Intel Core i3. Windows 7 mám, pohode. Myslím si, že jaký tam. Počkaj, ja sa pozriem, že koľko to má počítač. Vlastnosti. No, 4 GB rámku, 32-bitový procesor, celkom v pohode. Hrať hry môžem, takže. A vlastne to mám už koniec, takže neviem, či sa to nebudem zdržovať, ale tým pádom už toto je tiež taký kratšejší gameplay, takže dobre, tak ja sa s vami učím, ak sa vám video páčilo, tak dajte like
sa nepáčilo, tak je mi to jedno, či dáte like, ale proste ten like môžete dať, nejaký komentár, po prípade dajte aj ten odber, ak sa vám páči moja tvorba videí. Dobre, takže ja vám ďakujem za pozornosť a za zhľadnutie videa, takže díky, čau.